Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila 14. jún za Svetový deň darcov krvi. Každoročne ho koordinujú Medzinárodná federácia Červeného kríža a Červeného polmesiaca, Medzinárodná federácia krvi a Medzinárodná spoločnosť pre transfúziu krvi. Pri tejto príležitosti otvára Národná transfúzna služba Slovenskej republiky svoje odberové pracoviska 14. júna. Kto bude chcieť darovať krv, musí sa objednať na presný čas od 8. do 14. hodiny. Spoločne s odbermi si záujemcovia môžu prísť pracoviská aj obzrieť, oboznámiť sa s ich činnosťou. Táto kampaň má však svoje prísne bezpečnostné pravidlá a jej témou a cieľom je zdôrazniť, že bezpečná krv zachraňuje životy aj počas pandémie. Odberové pracoviská sa nachádzajú v Bratislave na Kramároch a v Ružinove, Banskej Bystrici, Košiciach, Nitre, Martine, Nových Zámkoch, Poprade, Prešove, Trenčíne, Trnave a Žiline. Záujemcovia o darovanie krvi sa môžu objednať na telefónnych číslach uvedených na webovej stránke Národnej transfúznej služby. Úrazy, nehody, operácie, pacienti s leukémiou, na celom svete je ročne podaných takmer 30 miliónov jednotiek krvných zložiek. Na Slovensku máme približne 100 tisíc pravidelných darcov krvi, no spotreba je podstatne vyššia. Približne 180 tisíc transfúznych jednotiek červených krviniek nám treba a máme málo. Darovanie krvi patrí medzi kľúčové činnosti pri zabezpečení národnej sebestačnosti v zásobovaní krvou a letné mesiace sú každoročne najkritickejším obdobím. Krvi je nedostatok, umelú ešte nikto nevyrobil. Interval darovania je pre mužov každé 3 mesiace a pre ženy každé 4 mesiace. Celý proces trvá od registrácie až po odchod domov približne hodinu a samotný odber maximálne štvrť hodinku, počas ktorej daruje darca 450 ml krvi. Darovanie krvi je skutočným darom života a ak ste doteraz váhali, 14. jún je deň ako stvorený na dobrý skutok.